Nakoľko sme všetci zvládli nástroj Pero a ďalšie pridružené manipulácie v prostredí Illustrator, tak dneska môžeme ísť ďalej a dneska si povieme niečo o tom, že Illustrator obsahuje prednastavené prvky, časti, ktoré nazývame knižnice. Je to databáza, v ktorej môžeme nájsť tvary a prvky, ktoré pred nami už niekto vyrobil, čiže nie všetko musíme vyrábať na novo. Knižnice, o ktorých hovoríme, sú knižnice symbolov, knižnice stôp a takisto tzv. Knižnica farieb alebo textúr a prechodov a volá sa vzorník. Tieto tri knižnice sa nachádzajú defaultne v jednom okne ako tri rôzne záložky, ale keďže pracujeme v prostredí, ktoré používa plávajúce okná, tak môžeme tie symboly alebo ľubovoľnú z tých knižníc vyťahnuť extra. Dneska si predstavíme takú najjednoduchšiu knižnicu a to je knižnica symbolov a k nej prislúchajúci nástroj spray. Ten sa nachádza tu. Alebo rozprašovač. Aby sme si vysvetlili nástroj spray podrobne, tak si najprv vytvoríme prostredie a konkrétne zadanie, na ktorom budeme ten nástroj spray aplikovať. Najprv si vytvoríme obdĺžniky, pomocou ktorých celú plochu a štvorky rozdelíme na štvrtiny. To znamená, že vytvorím 4 obdĺžniky a každému dám inú farbu. Dnešné zadanie sa bude volať 4-ročné obdobia a do každého toho obdĺžnika vložíme nejaký symbol pre to dané konkrétne ročné obdobie. Ja si povypínam na tých obdĺžnikoch obrysy a výplň každého z nich zmením pre typický pre to dané ročné obdobie. Na jar si dám jemnú modrú, leto bude žlté, jeseň oranžová a zima bude taká biela alebo môže byť jemne sivá. Do tohto prostredia alebo týchto 4 obdĺžnikov alebo cez ne si vytvorím pomocou nástroja Pero jednoduchú siluetu stromu. Môžem to robiť pomocou bezierových kriviek, ale samozrejme ten strom nie je až taký podstatný, čiže kľudne ho môžete robiť pomocou lomených kriviek. Rozdiel je v tom, že po vytvorení bodu rýchlo pustíte ľavé tlačítko myši. Ja tento tvar stromu uzavriem. Zmením mu výplň na čiernu, aby bola dobre kontrastná voči pozadiu. A teraz si pozriem, alebo do každej tej štvrtiny doplním ten strom o jeho prvky v danom ročnom období, respektíve môžem zmeniť aj pozadie, ktoré je typické pre to dané ročné obdobie. Čo sa deje na jar? Na jar strom pučí, čiže má malé lístky, vytvorím si teda lístky pomocou nástroja Pero.
Robím si takúto polšošovku, ktorá bude svieža zelená. Skopírujem ju vedľa a otočím o 90 stupňov. To dám mierne tmavšiu zelenú. Zmenším a presuniem pomocou myši do okna symbolov. Malý list. OK. Originál môžem odstrániť, už sa mi nachádza v okne symbolov, čiže kedykoľvek, keď ho budem chcieť vytiahnuť z okna symbolov, tak môžeme jednoducho myšou, alebo tak, ako si dneska predstavujeme pomocou nástroja Spray. Takže mám v okne vyrobený list, vyberiem si nástroj Spray a nástroj Spray funguje tak, že pri vyznačenom symbole ho náhodne umiestňuje do toho rozptylu, ktorým sa nám zobrazuje ako krúžnica. Keďže tie konáre nemám veľmi nahusto, tak si ten rozptyl zmenším tak, že dvakrát kliknem na Spray a priemer zmenším na 30. A teraz si tam môžeme jednotlivé listy buď rýchlo, podržaním ľavého tlačítka, alebo postupne umiestňovať. Všimli ste si, že pomocou spreja dokážem naozaj veľmi rýchlo, veľmi veľa tvárov umiestniť na danú plochu, ale tie listy vôbec nevyzerajú prirodzene, lebo sú všetky na jednu stranu orientované a majú podozrivo rovnakú veľkosť. Na to, aby som tomu zabránil, tak existujú pod nástrojom Spray ďalšie nástroje, ako je napríklad posúvanie symbolov. Pomocou neho zasiahnuté listy dostanem tam, kde sa mi nachádzajú konáre. Čiže aby ten list nebol niekde zbytočne vo vzduchu. Alebo nebude aj v inom ročnom období, ako by som ho chcel. Ďalší nástroj. Pod sprejom je nástroj rozmiestnenie alebo zhustenie symbolov. Ak na ne kliknem na listy týmto nástrojom rozmiestnenie, tak sa akoby listy viacej zomkli k sebe. Ak to chcem spraviť naopak, aby sa viacej rozptýlili, tak použijem klávesu Alt, ktorá mi zabezpečuje opačnú funkciu. Ďalším nástrojom je prispôsobenie veľkosti symbolov. Týmto nástrojom list, ktorý zasiahnem, sa zväčší. Ak použijem klávesu Alt, tak zasiahnuté listy sa naopak zmenšia. Čiže Alt robí opačnú funkciu vybranému nástroju. Ďalší nástroj pod sprejom je nástroj na točenie symbolov. A ten mi pomáha dostať tam troška taký prirodzenejší look, čiže také náhodnejšie usporiadanie alebo natočenie tých listov voči sebe navzájom. Tak, tu by sme mali jar. K jari ale platí, alebo patrí. O jari sa hovorí, že jar je taká dosť upršaná, takže by sme do tejto scény mohli vytvoriť aj dážď. Ešte predtým si ale pozrieme vlastne, aká sa nám vytvorila skupina, čiže vytvorila sa nám nová sada symbolov, je to jedna vrstva, v ktorej sa všetky tie symboly nachádzajú a nevzniklo nám zbytočne veľa podvrstiev, v ktorých by sme potom nemali prehľad. Čiže na tej ľavej hornej časti mám zatiaľ iba jednu sadu symbolov, to sú listy, a ja si tam vytvorím teraz ďalšiu sadu symbolov, ktorým bude dážď. Vyberiem si nástroj pero, kliknem hore, podržím Shift, aby som mal kolmo dolu umiestnený ďalší bod. Vytvorím ho, pustím Shift a teraz veľmi jednoducho potiahnem myš na ľavú stranu, aby mi vznikla vydutá cesta, a keď sa vrátim do pôvodného bodu a dám ľavé tlačítko, tak mám vytvorenú kvapku. Samozrejme, keď kvapka padá na zem, tak je troška stlačená.
a mierne natočená do strany. Kvapka môže byť napríklad nejakej modrej farby. Samozrejme chcem ju trošku menšiu, nakoľko takýto dážď by mohol byť nebezpečný. A opäť si ju presuniem do okna symbolov. Dážď alebo dážď. OK. Originál môžem odstrániť. Vyberiem si nástroj sprej, ten pôvodný, rozprašovač. Vyberiem si dážď a už tam len tie kvapky nastriekam. Tak. Pri kvapkách nemusím riešiť takú vec, ako je rotácia, lebo vždy prší jedným smerom, ale samozrejme môžem si zmeniť posúvanie tých symbolov, takisto zhustenie. Určite zmením veľkosť tých kvapiek, lebo naozaj tie kvapky v rámci priestoru, tie čo sú ďalej, sú menšie. Zväčším si diameter, čiže rozptyl opäť na tých 70. Dám si Alt a budem tie kvapky zmenšovať. Tak, kvapky sú zmenšené. Ešte krásna vec, pod sprejom sa nachádza tzv. Nástroj spriehľadenia symbolov. Čiže keď si beriem ten a budem teraz klikať na dážď, tak tie kvapky, ktoré sú ďalej, budú pôsobiť také priehľadnejšie, také menej viditeľné, alebo že sú ďalej. Dobre. Tak, ďalšie ročné obdobie je leto, vtedy už mám listy väčšie. Ja si zvolím pôvodné listy, opäť si zvolím nástroj rozprašovač. Tak. A tie listy môžem tento raz pozväčšovať. Nakoľko v lete už naozaj tá koruna stromov je taká hustejšia, listy sú väčšie. A keď sa mi takto vlastne otlačajú od seba, tak na to použijem ten tretí nástroj, čo je vlastne zhustenie. Opäť použijem rotáciu. A čo ešte veľmi dobrá možnosť je, že pod sprejom sa mi nachádza zafarbenie symbolov. To funguje tak, že keď si zvolím v okne vyplní farbu, respektíve v okne farieb si nastavím farbu RGB, tak pri nástroji, po výbere farby, nástroj zafarbenie symbolov mi zráta pôvodnú farbu symbolu z toho, ktorú som si vybral. Viditeľné je to, keď by som si zvolil napríklad nejaký odtieň červenej a tie listy, lebo tá zeleň v tých listoch sa mi vlastne spočíta s tou červenou a vznikne mi takýto odtieň fialovej farby. Ak chcem hustý strom, tak si túto skupinu skopírujem Ctrl+C, Ctrl+F na to isté miesto. Môžem ho nejakým iným spôsobom umiestniť do tej koruny stromov. Samozrejme, všetky tie skupiny mám tu v sade symbolov, takže kedykoľvek budem chcieť opäť zmenšiť alebo natočiť alebo inak aplikovať tie nástroje na tú skupinu symbolov, tak kedykoľvek sa k nej môžem vrátiť. Ideálne je mať alebo premenovať si tie symboly aj vrstvy, aby som sa v nich vedel orientovať. Dobre, to by sme mali leto. Ďalšia časť je jeseň. Ja si môžem skopírovať jednu z tých listových skupín, umiestnime na spodok stromu ako padajúce listie.
A tie časti, ktoré nechcem, môžem odstrániť. Tam je nástroj sprehľadnenie symbolov, takže tým môžem veľmi jednoducho úplne akoby vymazať tie listy, ktoré tam nechcem mať. A ešte ich pomocou nástroja zafarbenie listov posuniem naozaj do červených odtieňov, alebo tam pridám nejaké žlté farby. Červená. No a posledné ročné obdobie je zima, tak to môžem vymodelovať pomocou nástroja pero. Ako takú bielu pokrývku. To ešte môže ísť na konár. Alebo na kmeň. A môžeme tam pridať aj snehové vločky. Snehovú vločku spravíme veľmi jednoducho, že spravíme si obdĺžnik. Jeho časti skopírujeme. Kopírujem tak, že si objekt označím, podržím klávesu Alt, premiestním myš na cieľové miesto. Teraz si tento tvar dám do jednej skupiny, skopírujem celý tvar, otočím ho 90 stupňov, spojím, opäť označím Ctrl+C, Ctrl+F, Ctrl+C, Ctrl+F, Ctrl+C, Ctrl+F a vlastne takýmto množením ho nakumulujem do takejto čipky alebo do takejto snehovej vločky. Tu si označím, opäť presuniem do symbolov, vločka, OK. Originál odstránime, použijem nástroj spray, rozprašovač, ten pôvodný. Nafúkam tam pár snehových vločiek. Otočím ich. Zmenším, dám Alt, aby boli tie vločky menšie. A použijem spriehľadnenie. A ešte môžem použiť nástroj rozprášenie alebo rozptýlenie tých vločiek. Čiže použijem Alt a rozmiestnenie vločiek. Dokument si uložím, súbor, uložiť ako PDF a nazvem ho ako ročné obdobia na pracovnú plochu. Uložiť. Optimalizovať pre rýchle zobrazenie z webu a dáme uložiť PDF. OK. Pozrieme sa na plochu, ako nám to vyexportovalo.
Dobre. Máme 4 ročné obdobia.